Raz, dva, tri srdiečka. Príjemný neskorý piatkový večer vám prajem. Čo sa ide diať? No samozrejme ideme spolu cvičiť. Neviem, či vy budete, ale ja si idem zacvičiť. Ale v prvom rade, čo? Náš balančný olej od Zinzina. Čím je výnimočný? Zahrňa v správnom pomere omega-3, omega-6 mastné kyseliny. Takže o mastných kyselinách, čo sme si hovorili, potrebujeme v správnom pomere omega-3, omega-6. Až máte veľa omega-6, ste v rizikovom stave, môžu sa u vás začať vyskytovať zápaly, bunky začínajú chradnúť a to my nechceme. Chceme ostať zdraví, chceme fungovať bez bolesti a vitálne. Takže idem si s vami loknúť. Nemám odmerku, lebo však z tej fľaše pijem len ja a už proste ja som taká, že od oka. Takže od oka si loknem. Tento olej by mal byť základom každej domácej lekárničky, ani nie že lekárničky, ale ako by som povedala, doplnkov výživy. Či je to malé decko, či je to tínedžer, či je to pracujúci človek v strednom veku, alebo úplný dôchodca, penzista, proste celá plejáda našej generácie by mala používať tento olej, pretože je prospešný pre mozog, pre srdce, pre nervový systém. Tak, to by sme mali so základom. Ďalej vám chcem predstaviť, čo produkt, našu kavičku Soul Roast, ktorú užívam ja. Pomáha vám k lepšej postave, odburáva tuky, dodáva energiu. Ja ešte k tomu si občas zamiešam Berry Blast. Máme aj Tropical Blast. Berry Blast ťa preniesie do klasickej domácej záhrady, kde nájdeš bobuľoviny, čiže chuťovo pripomína nášmu srdcu blízke ovocie. Až chceš Tropical Blast, ten ťa preniesie niekde k oceánu na dovolenku, pretože chuťovo je tam pridané proste príchuť tých tropických plodov, takže proste tie tropické plody k nám prichádzajú z ďaleka. Takže môžeme sa aj ďaleko preniesť vo svojej mysli. A keď sa prenášame ďaleko vo svojej mysli k oceánom, tak čo potrebujeme? Potrebujeme mať postavu do plaviek. Takže tak, no. A cvičenie není tak ani o chodnutí, ale je o tom, aby človek mal pevné svaly, pevné telo, proste aby ho vládalo niesť, aby mal ten správny balans, tú výdrž a tak ďalej. Potom máme nejaké produkty na slabé chvíľky, keď človek má napríklad nejaký moment, kedy potrebuje si dať niečo sladké.
chcel by zrešiť, ale môže zrešiť zdravo. Je to naša belgická čokoláda. No a do konca mesiaca ešte beží akcia, až si objednáš určité produkty, tak dostávaš naše kvalitné sérum na pleť, ktoré proste rozžiari. Ja som rozžiarená tak či tak. A proste, ktoré ti trošku vyhladí, alebo nie, že trošku vyhladí, ale pomôže ti udržať vrásky pod kontrolou. Takže hlavne s úsmevom. Toto je k našim produktom. Kto chce, môže sa pýtať, môže napísať do správy. Informácie sú samozrejme zadarmo. Kto je technicky zdatný, tak po vysielaní pridám link, kde si môže sám človek objednať tieto produkty. No a teraz ideme cvičiť, čaká ma pol hodinka z nejakého cvičenia. Včera som teda necvičila, keďže som bola nejak aj unavená z toho sedenia v kine. Potom cesta domov, nejaké pracovné povinnosti ešte, takže a ten hlad samozrejme, že som jedla neskoro večer, tak som nechcela potom už po tom jedení cvičiť. No a tí, ktorí nepochopili to, že som si naložila včera večer bielkoviny na tanier a mali akože veľké pripomienky, že také ako ťažko straviteľnú večeru som si dala tak neskoro, no tak ako povedala som, že to sa deje raz za čas a nie každý večer, že si naložím akože hej, mäso, vajcia. Samozrejme, keď som doma, môžete si všimnúť, že také veci jedávam na raňajky. Na raňajky si doprajem bielkoviny, plný tanier. Takže toľko je k večeri. Treba sa vzdelávať v tom stravovaní. Treba si dopriať kvalitné veci na tanier a nie ultra spracované produkty. Takže ideme už cvičiť. Hudbu mám len trošku zapnutú, aby vás nerušila, alebo aby Facebook nemal s tým zás problémy. No, takže zapnem si predcvičovanie a ideme na to. Takže ruky takto a trošku rozcvičujeme svaly bočné, brušné, stehenné. Čiže je to také dosť účinné, až človek s tým symbiozuje 2 týždne, 3 týždne, mesiac. Výsledky sa dostavia. Pohľad do zrkadla alebo do výkladu veľa napovie. Len netreba byť lenivý a treba mať trošku na pamäti, že idem do toho, aby som bola energická. Takže naširoko a jednoduchý cvik. Na bočné svalstvo. Každý si zvolí tempo, aké mu vyhovuje, pomalší, rýchlejší. Úsmev na tvár. Uvidím po pol hodinke, či sa mi bude ešte chcieť doplniť aj
je 25 drepy. Drepy sú komplexné, komplexný cvik. Takže ideme zase niečo podobné ako prvý cvik. Dúfam, že ste mali príjemný deň, srdiečka. Ja som dneska zaspala, pretože som si včera večer zabudla pretočiť budík a ráno o 6 som pozerala, reku mám čas. O 7 som pozerala, reku ešte pol hodinky mám čas. A potom som sa zobudila a bolo 7:30. A mala som vstávať o 7:30. Takže až potom som prišla na to, že vlastne som si zabudla včera posunúť hodinku na správny čas. No čo, stáva sa. Vymeníme nohu. Ešte, že nemusím behať nikam na autobus do práce, len zbehnem dole schodami a prakticky som v práci. Takže teraz dáme si taký širší rozkrok. Ruky, dlane skúsime pretočiť do hora. Neviem, či mne to pôjde. A robíme úkony. Trošku sa ponaťahujeme. Tak. A zase ideme kolienka dvíhať. Takže ideme na to. Dvakrát. No teraz by som chcela to vedieť, ako to mám vystriedať. Nejde mi to do rytmu. A dajak si poradím, no. Nejdu mi tie ruky na striedačku. No dobre, dáme to po 2-krát. No, dobre. Zase máme niečo na predcvičenie, ruky dopredu. A ideme zase. Kolienka hore a ruky do boka. A teraz rozmýšľam, že som si zabudla zobrať zase tieto, jak sa povie, závažia na ruku. Ale môžem to ešte napraviť. Ešte nie som až tak ďaleko s cvičením. V najbližšej prestávke
si to ešte nasadím. No dobre. Mám to tu po ruke, takže není problém. Bude to účinnejšie. Som si to dosť tesno našila. Sa mi to tak akože nie až tak ľahko nasadzuje. No dobre. Takže fíha, zamrzol mi televízor. Nestíha tento internetové pripojenie. Takže ruky hore, nohy trošku naširoko. Brucho držíme stiahnuté. No a máme tu ten môj smiešný cvik. S tým putne som stotožnila, no ale tak čo už, no. Tak ideme do boka, hore no, do boka, hore no. Trošku hej do toho podrepu. Neviem, na čo je tam toto kmitanie rukou. Už celkovo to vyzerá smiešne. A ešte to takto zacvičiť, no neviem, ako to pripadá vám. No, a už som zadýchaná. A to ešte nemáme ani polovicu. Tak. Ideme do širšieho podrepu, ruky za hlavu a len takto. Za kolena, brucho držíme stiahnuté. Posledný cvik. Tak, myslím z tohto cviku posledný. Neviem sa vykoktať, no nič. Tak ideme na ďalší cvik. Ruky trošku do peste a zase kolienka hore. No, super, teraz som dobre urobila, že som si dala tie závažia na ruky. Lebo človek, keď aj má nejaké tie maličké závažia, ktoré sa dajú do rúk zobrať, tak aj tie si môže zobrať. Nebudú mu prekážať pri tých cvikoch. Takže oddych, ja sa napijem. Ináč všimajte si, aký je krásny mesiac. No, ideme. Raz, dva.
Raz, dva. Trošku takto na špičku. Takže tak. Ruky dáme pred seba, ako keby sme sa chránili. A ideme. Zase nohy v kolenách, hore. A trošku taký výpadok rukou. My zajtra máme ísť niekam na výlet. Babka chystá nejaké prekvapenie. Tak som zvedavá, že kde to bude, ako to bude. Takže. A teraz si dáme taký celkom oddychový. Takže ruky hore a len ideme bokom. Takto sa presúvame z nohy na nohu. Teraz máme zaťažené bočné svalstvo, samozrejme bedrové svalstvo a ešte aj páže. Super. Cítim účinok týchto závaží na rukách, no. Takže tak. Ideme na ďalší cvik. Zase kolienka hore. A ruky držíme takto v úrovni páži. Ešte k tomu mesiacu. Nie vždy, nie každý mesiac je mesiac taký, akože, ak mám povedať, taký veľký. Niekedy taký, niektoré mesiace, alebo proste, hej, je taký, že ho človek ako zaregistruje mesiac. Ale teraz, keď sa pozriem vonku, lebo teraz ho tiež z okna vidím, tak je taký dosť, akože, veľký. A je to fascinujúce pozerať sa takto na mesiac. Samozrejme ide reklama, tak musím trošku počkať, no, už môžem ju preskočiť. No, a už sa mi dneska zive, dneska musím zaľahnúť. Trošku skôr. Hneď po polnoci, nejak včera, o 2:00 ráno. No, ideme. Takže skúsime sa dotknúť päty. Tu treba dobrý balans, udržiavať.
a vykopujeme takto dozadu. A rukou sa snažíme dotknúť našej pety. Alebo aspoň takto dozadu kmitať rukami s tým, že to koleno takto, alebo nohu takto zakopneme dozadu. Teraz ideme zase dvíhať dopredu kolienka. Ruky si pripravíme a len tak jemne koleno k ruke. Môžeme trošku ruku aj znížiť. Komu ako to vyhovuje. Dotknúť sa toho kolena lakťom, dlaňou. Každý si to môže prispôsobiť podľa seba. Keď nedvihneš koleno až takto hore, stačí, keď ho dvihneš aj len takto. Hlavný cieľ je zapojiť sa do pohybu a nesedieť celý deň. No, dobre. Takže ideme zase. Ruky takto a zase takto. Dozadu. Nohu. A trošku sa takto natiahneme rukami hore. Teraz pracuje celé telo, všetky svaly v tele sú zapojené. Takže pôjdeme zase. Raz, dva. Tak, a ideme na to. Dopredu, hops, dozadu. Dopredu, hops, dozadu. Dopredu a dozadu. Dopredu a dozadu. Dopredu a dozadu. Dopredu. Ináč dúfam, že nemyslíte si, že toto je len pre ženy cvičenie. To je pre všetkých cvičenie. Čiže aj chlapi, aj ženy sa môžu do toho zapojiť. Každý, kto potrebuje trošku spevniť svoje svalstvo, svoje telo. Tak ideme do boka. Trošku sa tak dvihneme na špičke. No dobre. A máme pred sebou ďalší cvik. Dáme sa na široko, chodidla trošku do šikma, ruky spojíme a ideme k jednému kolenu, k druhému kolenu, k jednému kolenu, k druhému kolenu. Čiže
Každý podľa svojho tempa, podľa svojich možností. Keď nezvládneš 20 opakovaní, tak si dáš 10, vydýcháš sa a čakáš na ďalší cvik. No. Takže tak. Musím dať čo vymyslieť lepšie na tú podložku, lebo tam mi beha na tom koberci hore dole. Ruky zase dáme si takto a ideme. Nohu takto len do boka. A ruky takto pred seba. Také výkyvy. No, a mám po balanse. No dobre, zase ideme, už sme niečo také cvičili, nohy trošku od seba, ruky len takto a tiež sa snažíme raz k jednej nohe, raz k druhej nohe, takto ku zemi. Pracuje nám zase brušné, bočno-brušné svalstvo a samozrejme svaly na stehnách a svaly na lytkách. No, uvidíme. Ďalší cvik máme zase taký, že dosť naširoko sa postavíme trošku do toho podrepu a ideme kmitať rukami. Trošku sa samozrejme aj takto nahňame do boka. Myslím, opierame sa o tú nohu, raz jednu, raz druhú. No, takže tak. A teraz zase ideme. Neviem, či sme už toto aj neopakovali. Takže k jednej nohe. Aha. No, to sa mi nebude dať takto. Nejak to mi nevychádza. No, nič. Dám si ruky len do boka. Ide o to, aby sme sa dotkli tej nohy. No. No, to znamená, že mám málo kyslíka v tele. Keďže sa pri zadýchavaní, keďže človek začne pri zadýchavaní zývať, to znamená,
že telo sa trošku zobudilo a hlape po kyslíku. Takže kolená dneska máme dosť aktívne pri tom dvíhaní. No. Teraz sa už napijem, lebo fakt som smedná. Cítim, ako sa potím. Čiže ruky hore a ideme. Trošku sa vytočíme. No, neviem, či mi to pôjde. Nejde mi to. Budem sa bez otačania. Niekedy sú tak poskladané tie cviky, že ja ich nedokážem napodobniť, lebo mi to nevychádza v takte. No, zase máme reklamu. Neviem, že či ešte budeme pokračovať. Takže takto pri drepoch veľmi debatovať nebudem. Takže vám želám príjemný víkend, srdiečka. Nech vám vyjdú vaše plány. No a ideme nohy spolu, ruky hore a len takto trošku do boka. Brucho stiahnuté držíme. Posledný krát. No. Zas máme na predcvičenie. Ďalší cvik, čiže ruky zase do hora, do boka, dopredu, do boka, dopredu, a opakujeme. No, to bol posledný z tejto a ideme ešte na ďalší. Ruky hore a ideme, hops. Vykopávačky pred seba.
kto si myslí, že akože tak neskoro nechce cvičiť, kľudne si to vie pustiť cez deň, pretože toto živé videjko je na Facebooku zavesené mesiac, po mesiaci ho Facebook vymaže, takže netreba sa vyhovárať, že ja to cvičím takto neskoro, mne to tak vyhovuje a vy si nájdete počas dňa čas, kedy vám to vyhovuje, či to bude ráno, pred obedom, na obed alebo pred večerou. To už je na vás, hlavne nezabudnite sa hýbať. No. Takže dneska sme už pol hodinku docvičili a ja si idem ešte odcvičiť mojich 25 drepov a potom sa s vami rozlúčim želaním dobrú nocku a sladkých sníčkov. Takže poďme na to. Takže to bolo 26 drepov. Pozdravujem vás srdiečka. Dobrú nocku. A nezahaľajte. Vidíme sa snáď zajtra. Ale kedy? Neviem, či ráno, či večer, či po obede. Či dám info z výletu. Nechajte sa prekvapiť.